Nachádzame sa vo vyše 300-ročnej vínnej pivnici v centre Pezinka, kde v súčasnosti vyrábame šumivé vína klasickou šampanskou technológiou. Táto spočíva v takých dvoch základných charakteristikách. Prvá je, že bubliny vznikajú druhotným kvasením vo flaškách. Tá druhá je, že sa to pije z tej istej fľaše, v ktorej to kvasilo. To znamená, že z každej fľaše my musíme dostať von kvasinky tak, aby víno s bublinami zostalo vnútri vo fľaši. Robí sa to striasaním v striasacích stojanoch, kde po 5 až 6 týždňoch sa kvasinky usadia dole v hrdle. Potom sa to odtiaľ vyberie, hrdlo sa zmrazí, fľaša sa otvorí a tlakšie z atmosfér vystrelí von kvasinky. Dole sa to rýchlo expedičným likérom, uzavrie korkovým štuplom a droteným košíkom. Celé to trvá minimálne 1 rok, pričom každú fľašu chytíme možno až 100 krát.